Čaute ľudia, dneska vás vítam u nového videa. Tu hráme teraz, že da carry, že musíš zobrať da koho do ruky a tak. Da koho zoberie do ruky. Proste. A vyhodíš ho da kde. Tak idem si zobrať da koho. Treba z toho. A tu takto ma zazbere. Leo. No, to je dobré. No dobre, tak zoberiem si to tu a ideme. Potom mi môžete napísať do komentárov, čo ďalej mám natočiť. Tu ma typkyne, dve typkyne naháňajú. Super, pomoc. Tak tam bude. No. Chod tam. Nie ja. Ona. Nie ja. No, tak si ju zoberiem takto. Pomoc. Toto vyzerá byť bugnutý Roblox. Takto vyzerá bugnutý Roblox. Tak, mám ju. Dobre, už nebude sa hýbať. Nikda. Nikda sa už nebude hýbať. Nikda. Dobre, sem povyskakujeme. Ona sa tak hýbe. Nie. Nie, akorát dole po schodoch idem. Toto dobre. Nie, pomoc. Nie. Bug sa tu deje. Nie, ja sa resetnem, vlastne sa to nedá. Neviem, kto to je, ani ja. A tu terorizuje. No, takže tak. No. Keby ste chceli si toto, že ako zahrať tú hru máte dole v popisku. Neviem rozprávať proste, neviem rozprávať. Ľudí. Neviem rozprávať. Je najhoršie na tom, keď si youtuber. Hej, ona sa odpalila sama. Nikto nič nevidel. To bolo dobre. To bolo dobre. No, takže tak. Idem po nich. Jak ste sa mali cez prázdniny? Aj cez vánočné prázdniny. Či cez vánočné prázdniny. To som chcel povedať. Jak ste sa mali? Napíšte do komentárov aj to. Ak vás zaujal Roblox, že ako ho mám natáčať, tak ho budem natáčať každý deň. Posnažím sa. Bo som mal toho veľa. Preto som mesiac nenatáčal. Ešte raz sa ospravedlňujem. Takže tak. No super, ma dala do tej klietky. Pomoc, typek. Ho dám vonku. Ja budem taký dobrý. Nedá sa ísť vonku. Tak pomoc. to je zábava. To je zase Ja. A do samého rána. No, už môžem ísť vonku. No. Ja som sa tak dostal. To je dobre. Ne? Keby ste počuli moju klávesnicu, tak to je klávesnica, nie ja. No a ja, ale klávesnica. Možno. Hlučná. Možno. Dobre, sme zaseknutí. To čo sa deje? Pomoc. Ono sa to buguje. Dobre. Ideme parkour v Trnavu. Dobre. Very good, man. It's very good. To je very good. No. Čo tu je napísané? Bevare.
vykričníky. To bude asi nebezpečné. Neviem, čo je to bivary. No, nemám tu pri sebe prikladač. To bolo tesné. A ideme dole po schodoch. Dole po schodoch. To vyzerá ako Minecraft. Torčky. No. Keď ste chceli sériu z Minecraftu, tak tak natočím možno. Keby ste chceli. Keď na tomto videu zanecháte 500 lajkov, nie, 200 lajkov, alebo 100, alebo 50, tak natočím druhý diel Robloxu. Nie ako druhý diel, ale ďalší Roblox. A nejaké zábavy. No. Keď dáte 100 alebo 50 lajkov, to budem za to fest rád. Vy s tým pomôžete. No. No, to je typkyňa. Zoberiem si ju. A viete, čo urobím? Nie, nebudem taký krutý. Ja urobím toto, že nie som krutý. Ja nie som krutý. Nikda. Je také nikda. Voda. To ma odrňa. Aha. No. Jej. Idem sem padnúť. Dobrý troll. Poď sem. Nie, ona sa zabila. Pomoc! Tak. A chod do kamionu. Papa. Čo? Neprežila? To čo je? No, už neprežila. No, aspoň dačo. Keby tu bol kakor. To by bolo dobre. No ale nemôžem, nemať čas. Vy asi nebudete nič vidieť, ale ja to vidím. No je tu tmavo a skla. A tu typci sa bijú. Nebijú, ale hádžu. Tak, ma tu obklúčili. Bum. Tak. A jak sa dostanem naspäť? Pomoc! Oni ma tu obklúčili. Pomoc! To nie. Ja oni ma dávajú. Aha. Pomohli mi. Fest mi pomohli. Ja som teraz vo vlaku. Zoberiem si typka. A ideme! Počkaj, to sa mi darilo. Pip. Ja do koša. Alebo tam. Ja neviem hádzať. Môže ísť do koša? Nemôže. No super. No ide vlak? Nie? Neber ma. Nie. Žiadne také. Nie. Ja sa tu iba válam. Tu všetko. Toto dobre. To sa moc nezlakol, jak ste čakali. Vy ste... Vy si boli rádi, keby som zakričal, že to by bolo dobre pre vás, hej? Tak, všetci, obidve pôjdu tam. Obidve, tak. Pravíte sú možno chlapi, ale... Aj tak sa dá povedať. Dobre, nešiel žiadny vlak. Teraz čo? Čo to je? Víš? Tu typek. A čo tam je? Ja neřeším. Ja to neřeším. A kde ma toto dáva? Nepomoc. Mimo mapy. Wow. Toto bude asi koniec videa. To bude asi všetko z videa.
Dobre. Ste si zapamätali aspoň tačo? Nie ste si aj nezapamätali. Aj ste si nemuseli. To je video o ničom. Dobre, jak som vám povedal, zanechajte 50 alebo 100 lajkov. Natočím ďalší diel Roblox sérii. A to ma takto zase hače. No, dobre. Takže zatiaľ. Čus!